Čaute, volám sa Monster a sme tu pre Minecraft na Skyblocku. Som tu nový a budem točiť Minecraft, Crysis a podobné dobré hry. Takže, jak vidíte, takto sa mi vygeneroval svet, keď som si stiahol tento nejaký divný Skyblock so sedenicmi. Už v tomto spadlo mi jedno drevo, hurá. S jednou sedenicou v čestke. Divne sa mi to proste vygenerovalo. Bože, tak toto už vyhodím, lebo to je nejaké divné. Vážne toto vyhodím. Tu mal byť ľad. Dobre, tak prepáčte, ale ja si to gibnem. Ja viem, že je to úplné lamerstvo, ale je to strašne divné. Nad hlavou a dáme si, že ľad. Akceptuje to? Bože. Nie, to bude niekde tu, áno, dve ľady. Prepáčte, že som takýto, ale ja si to naozaj musím gýbnuť. Toto som si urobil práve preto, keby sa to stalo. Takže dáme si nastavenie hry na servery, čas si dáme skrytý. Hotovo. Toto nie je mentov skin, ja mám vlastný skin, ktorý som si urobil ako ment. No, už to viete. Ideme si podkopať toto všetko. Nám zostali všetky hliny. A ja mám ešte jeden svet, na ktorom túto mapu hrám. Už mám všetky urobené veci. A tam, a na tomto tu, keď sa tu podkopete, nie je tu piesok. Ale je to že veľmi, veľmi divné, keď to je kaktus. Dobre. To si urobím tak do kocky. Fajn. Tu robím taký generátor malý. No. Dám tak, aby to nám to aspoň svietilo. Prosím. Yes. Dobre. Ešte tu mám dve kublíky. Bože, to je strašne divná mapa. Dobre, takže tu mám nejakú knižku. Dobre, neviem čítať po po anglicky, dobre, takže fajn. Hodilo by sa k tomu torčku dať. Jaj. Dobre, počkajte, ja si musím niečo urobiť. To bude za 5 minút, alebo neviem, možno viac. Takže toto by bolo ja viem, že to bol krátky, veľmi krátky prvý diel, ale tu je začiatok Skyblocku. Dobre, takže čaute.